Kylo. Hate me. Hater it, fake it, hater it. Šunkáte, Žánko. Ej, viem ja dobre budete na mňa kidať, viem ja dobre budete hejtovať ma všetci. Páne Bože, kto mi praje zlé? Páne Bože, kto mi praje zlé? Kto na mňa kida? Keď mi praje niečo zlé, ten hejter, keď na mňa kida, keď ma hreší, keď ma rieši, keď ma má v hube, všetko, čo vyjde z jeho z úst, nech sa k nemu vráti, Páne Bože, 1001-krát ako bumerang. Všetko, čo ma rieši, všetko, čo ma hreší, čo vyjde z jeho úst, nech sa k nemu vráti, Páne Bože, nech sa k nemu vráti viac násobok 1001-krát. Ja im neprajem nič zlé, ja im prajem blesy, nech sa majú fajn. Nech si ubalia tie špeky, sadnú si dole, nalejú si čistého vína a pozrú sa do zrkadla a nesúdia mňa. Ale ja viem, že hejteri budú o mne kecať, ja viem, že budú na mňa kýdať, ja viem, že nepraník mi nebude priať, ale nevadí mi, aj tak viem, že čo vyjde z jeho huby. Všetko, čo mi praje zlé, aj tak sa k tebe vráti 1001-krát, pre Boha, Pane Bože, prisahám, toto je sloha pre teba, otoč ich, aby to cítili, pocítili tiež, nech to pocítia, ako to je, nech pocítia tú bolesť, nech pocítia tú pravdu moju, toto je fakty pravda, fakticky už navždy, dokiaľ krútim po tej zemi, budem vás so slovami vraždiť. Mire lava som me dávala barava, jak me džana vkáda sa. Ja otvorené oči nebudem ako ty si. Ja nejsom kysy, nejsom papagaj. Ej, nedovolím zmizni, nedovolím nikdy, aby sedeli pri mne, se mnou pri jednom tom stole. Nedovolím nikdy, zmiznite mi všetci z cesty, idem tam. Keď tam dojde White Bang a spánu Bang, Mr. KRK nabite našu pusa zabite. Ja to viem, odkiaľ fúka vietor, ja to viem, cítim ten elektrina sveta, cítim každý deň. Hejteri, skurvení, doneste mi problém, moje druhé meno problém, odjebem vás, je 1001-krát, som KDM ima džav, 1001 flow. Ej! Nedovolím, vážne myslím to, aj keď není v pohode, aj keď burka, aj keď prší, aj keď hromí a blesky, aj tak idem, aj keď horí, všechno odjebem. Zajebím ňom kada odjebím ňom, teba odjebím ňom saboro, dokurďom, hej kúra v tuke lake leske, kúra v me pre tu mende, kúra v lenge, kúra pre tu mende, vážne, jebem na teba. Preklade jebem na teba, jebem na ňu, jebem na to, jebem na nich, kúra v lenge, kúra v tuke, lake leske, kúra v mepe tu mende, motherfuck, zjedzte mi kár. Taký som zlej. Nejsem zlej. Co? Či som zlej? Pýtam si ťa. Ty mi neodpovieš.